Začíname skladať. Najdôležitejšia robota je vyčistiť všetky tieto povrchy, takže vlastne plus minus takéhoto, to ide na takéto a aj tá olejová vaňa. No a čistý magnet je na svoje miestečko. No a samozrejme vyčistené plochy tejto prevodovky a ešte tuto. A ešte tuto mi chýbajú také dva gumové, jak sa to povie, nejaké valčeky alebo čo, tak sa pozrieme na to telo toho valve body, tam to ostalo, takže musím to dať naspäť. Takže toto je vlastne zadok auta, tu je ten konektor a v tejto prvej, druhej, tretej pozícii odo mňa je zelený a potom je modrý. Takže tento vlastne strčím naspäť a tiež tento modrý. Tie ostatné dva to boli také šedé, tam ostali, ale tieto dva a tieto dva, tento tu drží jak hovatko ináč. Neviem, či to aj tak nemá byť. Ale ja ho tam potom dám, budem to tam musieť trošičku. Wow, to je normálne ide von. Neviem, či ho tam aj nenechám, lebo aby som niečo neutrhol a tá gumička potom už nebude vôbec tesniť. Sranda, malo by to byť niečo takéto. No neviem, čo s tým spravím, ešte niečo musím vymysleť. V podstate, keď sa na to pozriem, sa to trošičku odlupuje, čiže keď budem robiť takýto krúživý pohyb, chcem to dostať von, lebo neviem si predstaviť dávať tam túto ťažkú hovadinu, no už to ide, túto ťažkú hovadinu s týmto modrým prilepeným na tom valve body. Takto jemnúčko a nám to povolí. Hotovka. A je to celé, že nič sa neurvalo, chvála Bohu, je to pekné, rovné celé, že môže to ísť naspäť. Takže modrý pôjde na vodičovú stranu a tento zelený na spolujazdcovú stranu. Tak poďme ich tam dať. Sme tu naspäť. Zelenkavý ide sem, sme si povedali, na spolujazdcovú stranu. A modrý krásavec na vodičovú stranu. Hotovo. Mohol by som na to tú kameru tam najprv nasmerovať, aby sa bolo vidieť, takže začalo mi to teraz klapkať tu na. Prečo ne? Ešte stále odtiaľ kopec vecí klapka ináč. Trochu sa niečo pohnem a už to klapka. Ideme sa baviť s týmto valčekom a teoreticky môžeme dávať to valve body naspäť. Tento valček tam nebude držať sám, takže musíme trošičku pomôcť. No a potom z tejto strany je vlastne taký výstupok hentam. A tento výstupok bude treba napárovať s takým ventilčekom, ktorý je vlastne na tom tele toho valve body, takže aj to budem musieť tam zasynchronizovať, aby mi fungovali rýchlosti. Ok, toto je zadok, tam je ten konektor a tu máme na boku ten mechanizmus, čo som hovoril, že musíme naladiť s ventilkom. Tak to je tento ventilček tu na, ktorý chodí hore-dole a ten výstupok na tej kovovej časti musí ísť medzi tieto dva kruhy tu. Takže to sa musí pekne voľne točiť. Tu teraz točím. Musí to chodiť hore-dole voľne. A do toho sa to musí dať. Takže to je jedna vec. No a evidentne niekto v tejto prevodovke už bol a menil tento solenoid. Tak môžem očakávať, že som s tým bude nejaký problém. Musím zistiť, na aký okruh to je, či náhodou tento solenoid nerobí problém. A všetky ostatné vyzerajú byť, že sú originál, majú Fomoco, Made in Mexico. A tento jeden neviem čo je, no.
Takže možno aj tento solenoid zlyhal, kurník šopa antilopa. Pre istotu zoberiem toto číslo, aby som vedel, čo to tu máme. No ale na tomto číslo vôbec není. Alebo sa už umylo, lebo len keď trošičku potlačím na toto tu, Made in Mexico, tak sa to zmáže. Takže uvidíme, no. Tento tu je hnedý prvý, potom je čierny, potom je hnedý, čierny, čierny, nejaký iný a hnedý. Takže to je tu vidieť. A neviem, na čo je tento konektor. To je sranda, tento konektor. Tam vnútri som nič nevidel, na čo by sa tento konektor mohol napojiť, ale možno to je nejaký testovací. No a v podstate tie šroby, aby sme mali, že kde sú vlastne uložené, tak tieto kratšie šroby 1, 2, 3, to je myslím, že jasné. A potom sú tieto dlhšie šroby, tie sú všetky rovnako dlhé. Ide vlastne 1, 2, 3. A potom ideme sem dole. 4, 5, 6, 7, 8. Takže 8 takýchto je tu a 3 hentam, hej. No a to sú všetko T30, majú troška väčšiu hlavu, sú troška širšie a tieto ostatné sú T27, myslím. No ešte raz, keď sa pozriem na tie solenoidy, tak každý, keď si pozriem to predĺženie, kde končí, tu je pružinka viditeľná, pre druhý, tu je tiež viditeľná pružinka, pre tretí ten je dosť krátky, takže tam není nič, pre štvrtý tu vidím tiež pružinku, pre tento piatý tam je to takéto zatvorené, takže tam nič není vidieť. Pre tento šiestý tu není pružinka. A pre tento 7 tu tiež není tá pružinka. Takže tieto dva nevidím tam pružinku. To je zaujímavé. Keď sú viditeľné, pretože tam není táto pružina. Sa možno nevracajú naspäť. A to je ten problém. No ale tiež, keď sa pozriem na ten priemer toho vlastne uloženia toho hliníka, tak je taký väčší. Takže tá pružinka ide dole. Aj toto je také väčšie. Toto už je také trošičku ako keby menšie, sa mi zdá. Ale toto sa mi zdá byť ešte menšie. Tieto dve, čo nemajú tú pružinu viditeľnú. Pardon, to je... Čiže tieto dva... Sú dosť malé priemery, ktoré trčia odtiaľ von, takže neviem, či tá pružina tam má byť. Podľa mňa asi ani ne. Musím niekde zistiť. No a teraz napríklad na tom 5. vidím, že tá pružina je tu. Hej, čiže tá pružina je tuto schovaná v tomto tele. Na týchto dvoch nevidím, že by tam pružina bola niekde schovaná. Ale to neznamená, že by to tak nemalo byť. No takže napokon som zistil, že tie solenoidy sú v pohode. To som vyčistil od tých modrých a zelených blbostí, čo sú tam tie gumené trubičky. No a sem ide takýto ventil, ktorý ide presne osadiť tuto. Tam je vidieť trošičku od neho také znaky. Takže on ide osadiť sem, takže on tu držať nebude, musíme ho dať na prevodovkovú časť a keďže tam má chodiť hore-dole a je voľný, tak to bude sranda, jak tam bude držať. Tak dám tam taký na motor takú gebuzínu, čo sa dáva pri skladaní motora na ložiska a podobne, tak dúfam, že to mi to tam podrží a budem môcť tam dať tento celý ansábel naspäť bez toho, aby mi to vypadlo z toho tela, takže držíme palce.
Tak ako prvé nainštalujem toto tesnenie. Že vraj by to malo držať, keď ho tam takto. Aj vidím, že drží. No a teraz ideme tento, sa volá, že termostatický valec. Čakaj. Ten vlastne drží, on tam drží. Ten vlastne drží olej, alebo teda prietok oleja v prevodovke a nepustí ho ďalej do chladiča, dokiaľ sa prevodovka nezohreje. Takže vlastne to je taká ochrana. Troška vyčistím s prstom. To je taká ochrana proti akože neskorému prehriatiu prevodovky. Neskorému zohriatiu, ne prehriatiu prevodovky. Zajímavé, že to tam takto je. Vyzerá to čisté, ale mám pocit, že sa tam trošičku škrie, ale už som to utrel asi miliónkrát. Tu utieram handrou, čo je plná piesku, to není moc dobré, ne, ja srandujem. Není plné piesku. Im to tam vypadávalo. Keď sa na to pozrieme, ak je poriadne pod svetlom, tak je čistý. No, v každom prípade, že keď je suchý, tak to lepšie drží. A aj to je pravda. Takže tento nechám tam. A drží tam, takže nemusím ho ani ničím tam mazať, namazávať a podobne. Čo som rád, lebo som bol pripravený použiť takúto gebuzínu, čo sa dáva na tie motory, ale nemusel som. Drží to tam, tak nič iné mi neostáva, len to tam dať hore. A táto vidlička je v základnej pozícii, čiže to je akože P-čko. Čiže tá druhá strana, do ktorej to má ísť, som dal zase do vlastne úplne predu. A dúfam, že mi to tam teraz spasne. Takže s jednou rukou to budem zdvíhať a s druhou rukou tam si pripravím takéto dva dlhé šrouby a budem sa to snažiť tam nainštalúvať. No, tak poďme na to. Není to ľahké, ale není to zase nejaké super ťažké. Takto. Ukáž sa. Dal som jeden šroub na pol závitu. Nechce sa mu tam moc ísť. Druhý šroub mu dám na druhú stranu. Toto som chytil zo pár závitov aspoň, že mi to nepadne. Táto strana je troška viacej stubborn, ale drží, ale mu tam dáme trošičku viac závitu. Dobre, takže teraz mi to nespadne. Dám mu aj tu na troška. Už to tam drží. A idem skontrolovať túto vidličku, či mi to tu paslo. A vlastne to tu vidieť aj odtiaľ. To neviem, či to vidieť na kamere. Potom to tam zazumujem. S týmto ešte stále môžem takto hýbať do strany, hej. Keď to takto vlastne mám iba na pár závitov, na tie dva šroby. A tu odtiaľ to mi trčí vidlička, ja to hneď tam ukážem. Takže tu toto ešte takto hýbem a tá vidlička je tu. Čiže keď to mám na tie dva šrobiky, tak to pekne takto osadím. A to musí pásť medzi tieto dva krúžky a toto sa mi musí takto hýbať voľne. Takže teraz je to fajn a môžem to celé dotiahnuť. No a toto je taká sekvencia, ktorú potom si ukážeme. Neviem, či mám otáčať tú kameru hore-dole. Má to aj nejaký tork, to je tuším 8 Nm doťahovací moment, hej, 8 Nm.
a má to aj nejakú sekvenciu, takže podľa tejto teraz dotiahnem. Takže všetko máme dotiahnuté. Pekná rukavica, čo? Všetko máme dotiahnuté. Toto kontrolované, toto sedí na to radenie a vlastne teraz máme vyťahnutý tento zaisťovací blbec tu na, čo je vidieť troška na tom videu, je to vidieť. A ideme tam zozadu dať túto blbinu, to je vlastne taký rukáv. A ten ešte očistím, lebo je strašne zasratý, preto to nešlo aj rozobrať. A keď to tam dám, tak potom môžem dať filter, vaňu s tesnením. Takže idem najprv toto očistiť. Chalanisko očistený, tak donútra ide len jednou stranou. Tento výstupok je vlastne proti takej záražke tam vnútri. Takže len jednou stranou. A tieto tri tesníčka, to v podstate ide takto. Takže jedno sem a tieto dve idú sem. No a tam troška vazelinky a vybavené na ten konektorový spoj, lebo to je taký čudný závit, také stúpanie a preto to aj nešlo vybrať von. Lebo tam bolo toľko piesku nasratého, no a potom sa mi zlomil ten taký cicik, za čo sa to vlastne točí. Takže keď tam budem dávať naspäť, tak tam ten cicik nebude, ale nejak to tam zatočím. Že tam je kameň, čo ti jebe. Takže dole je záražka, to je lepšie vidieť na tom svetle, hen tam je tá dierka, takže ideme tam s tým a uvidíme, jak to tam urobíme. A mám pocit, že mi to tam paslo. Tam trošičku už musím potlačiť ešte. Už sa to netočí. To je dobré. No, dal som ho tam, hen tam troška trčí. Zaistil som už aj túto plastovú blbosť smerom hore. A teraz je vlastne tam dané, že by to malo byť nejakých 15 mm, že by to malo len trčať. Takže mám na šublerke nastavených 15 mm a skúsim odmerať, že koľko to trčí. Ideme sa takto, lebo nie je tam moc dobre vidieť. A je to nejakých 15,5 možno, ale je to plus minus v tom rozmedzi. Nezaostruje to tam, tuším, vydržať. Neviem, či to vie zaostriť až hen tam, ale skúsim to zazumovať. Takto. A teraz do stredu. Niečo mám s kamerou. No ale v podstate to ide o to, že keď tam dám týchto nastavených 15, tak to je OK. Takže takto je to asi lepšie troška vidieť. Takže je to OK, je to dostatočne hlboko, lebo treba to tam trošičku viacej potlačiť a potom to tam dobre pasne. Takže 15 mm a môžeme tam dať konektor. Takže konektore naspäť som vám troška dal vazelinku a nie je to tam teraz dobre vidieť, ale tam, kde sa to odlomilo, tak je to plus minus dole. Ja to skúsim na tom videu nejako urobiť. Takže sa to teraz lepšie zaostrilo. Takže malo by to byť tam dole, jak to bolo a ideme ďalej, no. Čas nainštalovať filter, vaňu a nové tesneničko. Takže najprv filter. To je pekne sem. Tam pekne drží. Nie som nič nemusel olejovať hen tam, asi je lepšie, keď to ide na sucho. No a teraz ideme dať vaňu, takže tesne tam pekne leží, ležinka. Magnet je naspäť. Len pripomienka pre tých, čo by zabudli.
tak ju takto sem dáme. Našteleme si nejakú jednu dierku, napríklad niekde, kde vidíme. Druhý dáme niekam na druhú stranu. Takže teraz nám už pekne drží. Máme ostatných 284 šroubov a dotiahne sa to na nejaký taký akože hviezdicová sústava. To nemá nejaký predpis. 12 Nm. Takže ideme na to. No, takže som to nalial do tejto fľaše. A dobre som to zaťahol. A je to úplne povrch. Úplne potiaľ to. Tak to sú 4 litre, 5 litrov, na čo ja viem, 5,5 litra. Takže tam určite 5 litrov. Aj 5,5, lebo to bolo na minime. A uvidíme potom čo. A mám takúto blbosť. Vlastne takú násocku. Tú gumu som dal dole, to mám ako lievik a potom mi toto ide až tam dole do Budapešti. Takže nalejem a tuto v strede je taká guma, potlačím 2, 3, 4 krát, počíte to dole a zase nalejem, takže takto to robím. Takže gravitácia, jedna ruka operácia, že to neprelejem. A čakáme, nech to steče. Chvíľku to trvá, ale aspoň nemusím pumpovať. Šup a ďalšia dávka. Takže Merconel V ide tam. No, ten dipstick mi ukázal, že má troška viac ako maximum, ale vylial som z toho 6 litrov pomaly, takže 5 som tam nalial. Zrejme to prevodovka potrebuje si niečo cucnúť do seba. Takže teraz to naštartujem a uvidíme, že čo bude robiť, keď to prebehnem cez tie rýchlosti. Takže počúvajme zvuky, aké to bude robiť. Nejakých 5 sekúnd. Neutrál. Nemám svetlo tu na preváž, nikoho. OK. Dčko. Žiadne čudné zvuky. Trojka. Všetko v pohode zatiaľ. Dvojka. Jednička. Naspäť zase do dvojky. Aj zaberá, pohol som sa. Trojka. Dčko. Neutrál. Vyradili sme, teraz som zvedavý do R-ka opačne. A zase som sa pohol, nič v pohode. Ale sa mi zdá, že Dčko ide pekne, to troška seklo. Dčko. A pekne ide dopredu. Mne sa zdá, že predtým nešiel, že to bolo také, že piš. Zatiaľ vyzerá, že OK. Pčko. OK, to nemá nič iné medzi Pčkom a N-kom. Takže skúsim ešte raz a potom to už vypnem a premerám. OK, takže ideme. Neviem, prečo to mám po svetle. Ale rozbiehame sa celkom hladko. Zvýšime rýchlosť na nejakých 80, 90, 100. V podstate to stačí na to, aby som demonstroval, že čo to robilo. Čiže teraz keď sa zastavilo, úplne kompletne zastavilo a začalo sa rozbiehať, tak to vyhadilo
chybu a robilo to úplný sek pri rozbehu, úplne že nič. No tak ten prvý rozbeh teraz bol dobrý. Teraz stojíme a ideme sa rozbehnúť. Pekne hladko. Radíme 1, 2, 3 a žiadny hudobný nástroj mi tam nesvieti na palubovke, takže žiadny kľúč. Vyzerá to, že to funguje, takže teraz už len zohrieť prevodovku, skontrolovať olej, aby tam bolo tak, jak treba, lebo musí byť ten olej horúci nejakých skoro 100 stupňov. Tak uvidíme, to sa dneska s tým ešte možno pobavkám, ale funguje to. Čiže ešte raz to vyskúšame, zastavíme. Úplne totálne. OK, a ideme sa rozbehnúť. Hladké. Žiadny sek. 2, 3 a ideme. Takže funguje. Takže došiel som po testovacej jazde. Keď som bol tu, tak mi to ukazovalo, že som tesne pod tým šráfovaním. Samozrejme, prevodovka bola studená. Išiel som to prebehnúť. Malo by to mať 100 stupňov. A zohre som na nejakých 55, došiel som naspäť a bola úplne cez maximum. Takže odpustil som tak, že je to tesne, že to líže nad tým šráfovacím minimum pri 55, ale samozrejme ešte potom to budem testovať a kontrolovať, netestovať a keď ju zohriem, keď pôjdeme normálne niekam do mesta tak a prídem naspäť, tak potom skontrolujem ten olej už úplne pri tých 100 stupňoch, lebo je tam dosť horúco. Ale odpustil som, no čo toto môže byť, 4 deci. Takže to ešte odmerám presne, dám to do fľašky a dám vedieť, ale to som odpustil, takže pri tom, jak sa tá prevodovka zohrieva, určite sa ten olej rozťahuje. No. Idem to odmerať, koľko to je. Tak nalial som to do fľašky, napravo sú litre, takže je to 7,5 deci. Ak som myslel, že 4 deci, tak je to 7,5 deci. A možno ešte budem musieť niečo odpustiť, takže... Nuž, keď je to studené, ale nechcel som tam mať málo oleja. Keď je to studené, tak to ukazuje, že to je tak akože plus, minus niekde. A keď sa to zohrie, tak samozrejme sa to nejakým spôsobom do tekutina rozťahne. Ale teda kurník dobre sa rozťahla. A budem to musieť zohrieť na tých 100 stupňov a potom to skontrolovať. No a keď sa to stane, tak potom to zase nechám, samozrejme to upravím na to, čo tam má byť. A keď potom to úplne vychladne, tak potom odmerám, koľko je tam zastudená. A to si zapamätám a tak to budem robiť už týmito prevodovkami, takže tak, no, chalan, 7,5 deci je tam. No a zase by si trošičku umyť, neviem, kde to parkovali pod stromom, celé je to zatentované. A už sú tam len také drobotiny, že guma púšťa, hento svetlo nesvieti to maličké dole, ale blinker bliká, len obrysové nesvieti a už v podstate všetko ostatné je OK, takže môže ísť jazdiť. Chalanisko, prevodovka radí jak blusk, jak nová. 400 000 km je to, bez pár tisíc.